S tým, že ten plastifikátor ho obalí, obráti mu ten náboj a tým pádom sa klže sám od seba preč alebo sa odťahujú. No tým pádom menej vody sa tam stačí použiť a čím je viac vody v betóne, tým je slabší. Dobre. Čiže máme? Máme hotovo, hej. Teraz čo ideme robiť? Takže jednoducho vlejeme už len do tej formy, ktorá je vyolejovaná, pripravená. Zo spodu sa dá kolíček, aby sa neprepadal stred. Čiže ten je pekne pevný. Tu sa vleje betón. Prikryje sa, no a nechá sa zrieť. Ako dlho? V takýchto teplotných podmienkach nejaké 3-4 dní. Cez leto to môžem do 24 hodín vyťahovať, ale keď je to takto, tak 2-3 dní si nechávam určite. Na zretie. Minimálne, hej. Dobre. Čiže teraz to ideme vyliať, áno? Áno. Ešte tam uniká ten vzduch. Môžeš. Tak to klope. Ide otvoriť. Ja idem otvoriť, ja som klopal. Trošku mu pomôžeme. Vzduchu. Dal som aj tak veľa. Teraz by si mohol vyrobiť niečo z toho, ešte keď máš viacero, tak... Preto mám tie formy, tie trojuholníkové. Aha, že to rovno dáš do tých foriem? Hej. Ty si veťár. Si myslel na dve veci naraz. Čo u chlapov moc nie. Je hotovo. Hotovo? Si šikovne vymyslel, že ešte budeš mať zo pár formičiek. Hej. Hej. Tak budeme také vzorečky. Že tu zeleno. Môžem ukázať potom, jak to vyzerá. Vibračný proces. Pekne vidíš, jak tie bublinky vychádzajú hore a jedno také klepnutie pekne. On sa ešte usadí, v podstate kým to začne úplne tuhnúť, tak tie bublinky úplne vidú hore. Z tejto spodnej strany trošku ešte budú, ale čo sa týka povrchu toho náspodu, tam sa nebudú držať a bude to pekne hladúčka. Pekne si spravil. V podstate by si tým pádom vedel fakt presne toto, čo som rozprával, k tomu si zrobiť nejaké obkladačky. A vlastne v tom jednom procese miešania pripravy je to fakt, tá farba bude konzistentná. Nemá prečo byť iná. Aj ten materiál, aj všetko. Super. Keď budem mať dom alebo byt a budem si rekonštruovať kúpeľňu, takisto budem jeden z zákazníkov tvojich. Naisto, na 1,000,000%. Ďakujem krásne. Dobre. Super, máme hotovo? Máme hotovo. Super. Tak, čo ideme robiť teraz?